Dlhšej odmlke, priatelia, vítajte pri 3. dieli a s názvom Zjavenie Bafometa. Premýšľala som o diskoch a o kódovaní a zrazu som si uvedomila, že to bol rovnaký dôvod ako pri kódovaní niečo chybného. Na napríklad CD-ROM alebo DVD, kde máte ochranu proti kopírovaniu. Nemali by ste teda byť schopní získať obsiahnuté informácie, ak neskopírujete aj tie chybné časti. Potom som sa začala pozerať na frekvenciu jednotlivých písmen obsiahnutých v L-RIUE a analýzou frekvencie jednotlivých znakov a porovnaním so štatistickou frekvenciou vokálov. V viacerých jazykoch som si uvedomila, že čokoľvek, čo by to obsahovalo, tak by bolo buď v angličtine alebo vo francúzštine. Rozmýšľajme teda o anagramoch. Anglické anagramy neboli veľmi sľubné, tak som vyskúšala francúzštinu a okamžite som našla zvláštnu frázu lieu, čo znamená miesto. Teraz vezmite jednotlivé postavy a hľadajte ich pozície. L je 3, I je 5, E je 1, U je rovné 7. No a zoradené nám to dáva 1, 3, 5, 7. Inými slovami L-RIUE. Je zaujímavé, že toto sú prvé 4 prvočísla, ale ešte zaujímavejšie je, že nám to dáva zmysel v bodke na konci a teda v matematickej terminológii to môže byť bodka interpretovaná ako príkaz alebo pokračovanie postupnosti, ktorý by nás priviedol k 9 a 11. A tu je tiež veľmi zaujímavá súvislosť 9 a 11, 11. september. V tomto zmysle je tento výklad stále potenciálne zmysluplný, aspoň teda dúfam, ale viem, že vy ste veľmi múdre auditorium, takže chápem, že si to dáte dokopy. Domnívam sa teda ale, že chyba, ktorá sa urobila v pôvodnom dekodovaní, mohla byť sama o sebe vodítkom, takže L-RIUE môže byť zdrojom stále nejakej cennej informácie. Teda miesto prichádza hneď za slovom čas a v mimozemskej správe čas a miesto sú zjavne súvislé nejako spojené. Ak si spomínate, tak mimozemský glyf veľmi koherentne interaguje s filmom Kontakt, kde je úplne prvá detekcia mimozemskej správy vykonaná pomocou prvočísel zakódovaných v rádiových vlnách. Spojenie 9.11 je hlavnou témou aj v Matrix, koniec hry. Všimnite si napríklad, že moderná babylonská väža, čiže čo bolo svetové centrum, v modernom Babylone v New Yorku pekne kopírovala tiež našu tému Hviezdna brána, pretože Babylon znamená brána Boha. Okrem toho, použitie 9.11 sa odvoláva tiež na Nostradama. No a čo vlastne Nostradam o tomto hovorí alebo píše? Citujem: omylom prídu usmrtiť spravodlivého na verejnosti a v strede zhasnuté. Na tomto mieste vznikne taký veľký mor, že sudcovia budú nútení utiecť. Koniec citátu. Toto štvorveršie obsahuje slovo lieu a tiež tu máte niektoré veci obsiahnuté ako vírus alebo mor, čo môže znamenať biologické zbranie. Čiže spojenie mor a vírus má niekoľko hlbokých a veľmi znepokojujúcich dôsledkov a tu len poukážem na to, že ničivá epidémia čiernej smrti, ktorá zabila štvrtinu európskej populácie, bola ešte v roku 1300, čo môže vlastne súvisieť s tým, čo som už hovorila predtým, s rokom 1357, alebo môže byť aj odpovedajúce číslu liu v šifre. Roky 1300 boli tiež vtedy, keď boli templársky rytieri, ochrancovia Svätého Grálu so sídlom vo Francúzsku postavení mimo zákon a prenosledovaní. Je to zaujímavé v tom, že Grál v spojení s inými posvätnými nebeskými kameňmi je hlavou témou, ktorú máme interpretovanú ako kozmický vírus. Niektorí z dobrých dôvodov teoretizovali, že plátno. Ešte pozoruhodnejšie je, že 1357 bol presným rokom, kedy bolo turínske plátno prvýkrát v zázname verejne vystavené a opäť bolo vo Francúzsku a konkrétne v Lyrii.
Význam toho navyše je, že plátno a grál sa niekedy používajú alebo považujú za jedno a to isté a aj na povrchu sú obe relikvie priamo spojené s Ježišovou smrťou. A podobne ako grál, aj plátno kedysi vlastnili templári. Niektorí z dobrých dôvodov teoretizovali, že plátno v skutočnosti vytvoril Leonardo da Vinci, o ktorom sa tvrdilo, že bol veľmajstrom priora Sionu, údajne materskej organizácie stojacej za templárskym rádom. Templárski rytieri v tradícii grálu sú zobrazení ako strážcovia svätého grálu alebo kráľovskej krvi, čo teoreticky pochádza z dynastického posvätného manželstva medzi Ježišom a Máriou Magdalénou. Možno odvodiť, že plátno je v istom zmysle formou grálu, ktorý zase predstavuje skrytú mesiášskú postupnosť. Turínske plátno je jednou z najdôležitejších a zároveň aj najkontroverznejších kresťanských relikví spojených s Ježišom. Tvrdí sa, že ide o plátno, do ktorého bol údajne zabalený Ježiš po ukrižovaní, ale je na ňom vytlačený zdanlivo fotografický obraz Ježiša. Cirkev však nie je taký veľký priaznivec tohto plátna a poďme si rozobrať prečo. No na začiatok relikvia bola historicky už spojená vlastne s tzv. Podzemnou gnostickou tradíciou, ktorú presadzovali templári a podobne. A cirkev a gnosticizmus sú, hoci obe pochádzajú z mesiášskej tradície, tak sú zarytým nepriatelia a naozaj nie je prehnané tvrdiť, že cirkev sa snažila vyhľadiť týchto gnostikov rovnako ako sa nacisti snažili vykoreniť všetkých Židov. Plátno, ako aj grál, uctívané gnostickým podzemným prúdom, môžu preto pre utláčateľa alebo cirkev predstavovať niečo ako relikviu infikovanú vírusom. Existuje tiež populárna teória podporovaná uhlíkovým datovaním, že plátno bolo skutočne vytvorené okolo roku 1300, teda v období, keď sa plátno prvýkrát oficiálne objavilo. Ba čo viac, niektorí predpokladali, že plátno vytvoril samotný Leonardo da Vinci a že vytlačený obraz nie je nikto iný ako samotný Leonardo. Aj Leonardo, jeden z najväčších géniov histórií, bol pravdepodobne viac než trochu spojený s tradíciou. Skoro sa zdá, že plátno rovnako ako grál sú formou akéhosi trojského konia poslaného do katolíckeho kresťanstva, čakajúc na svoj čas, aby otriasol inštitúciu znútra odhalením výbušnej pravdy. Pojmy vírus, hoax alebo trojský kôň, grál, pád cirkvi, to všetko sú kľúčové témy spojené s mimozemskými symbolmi z obilia, o ktorých som hovorila už v predchádzajúcich videách. Z toho vyplýva, že plátno sa skutočne objavuje čoraz relevantnejšie pre Matrix koniec ery, čím sa potvrdzuje náhodné alebo zámerné dekodovanie mimozemskej správy. Ďalší objav konečne upevňuje miesto plátna v tomto všetkom. Dizajn mimozemského glyfu z roku 2002, ako si pamätáme, bol s najväčšou pravdepodobnosťou požičaný z webovej stránky, ako som už spomínala, Watcher, a ako ukazuje porovnanie. Ukázalo sa, že existuje iná, alebo teda pôvodná alebo aktualizovaná verzia grafiky, v ktorej je disk nahradený rotujúcim štvorstenom a keďže štvorsten je ústredným prvkom hyperdimenzionálnej správy Sidónie alebo Marsu, má to funkciu posilniť tvrdenie, že mimozemský znak má veľa spoločného so Sidóniou a hyperdimenzionálnou fyzikou. Čo je však dôležitejšie, webová stránka Watcher má túto grafiku mimozemského štvorstenu hypertextov prepojenú na webovú stránku, ktorá propaguje šifrovací program s názvom Intercipher, ktorý bol vytvorený Ultratekom. A na stránke je viditeľne zobrazená snímka obrazovky šifrovacieho programu Intercipher. V dvoch oknách sa zobrazujú otvorený text, to znamená text pred zašifrovaným, a zašifrovaný text, to je spod zašifrovaní. Keď som si prečítala otvorený text v hornom okne, bola som šokovaná, pretože jasne tento text diskutoval o turínskom plátne. Program Intercipher bol priamo spojený s logom mimozemského štvorstenu, mierne pozmenenou verziou grafiky Ultratek, ktorú zase v roku 2002 presne skopíroval znak mimozemských kruhov v obilí. A tak, ako bol mimozemský klip zašifrovanou správou, Intercipher vytvára zašifrované správy
a demonstračný obrázok prináša predstavu, že pôvodná správa pred zašifrovaním sa týka turínskeho plátna, alebo inými slovami, že keď sa mimozemský glyf dekóduje, bude to mať niečo spoločné s plátnom. A toto samozrejme nekončí. Existuje aj alter ego plátna, nazývané tzv. Mandylion. Táto relikvia vyzerá podobne ako plátno a pekne vyplňa chronologickú medzeru po plátne. A objavenie Mandylionu v 6. storočí sa náhodne zhoduje so vznikom typického obrazu Ježiša, ktorý sa odráža v plátne a v umení. Aj keď nejde doslova o tú istú relikviu, je zrejmé, že plátno a Mandylion majú byť navzájom spojené. Mandylion dorazil do Konštantínopolu 15. augusta roku 944 a 16. august sa stal oficiálnym sviatkom relikvie. Je to úžasné, pretože ak si spomínate, bolo to 15. augusta, keď sa mimozemské glyfy z roku 2001 a 2002 náhle objavili na poli s obilím v Anglicku. V tomto bode sa teda signál stal veľmi silným a trvám na tom, že mimozemské posolstvo nejako musí zahŕňať aj turínske plátno. V skutočnosti už nie je dôležité, či alebo nie je dekódovanie Elrie platné, pretože prípad relevantnosti plátna môže byť od neho efektívne nezávislý. Uvedené nové odhalenia nevyhnutne naznačujú, že turínske plátno a obrázky a otázka Sidónie prominentne vychádzajúca z mimozemského posolstva majú byť integrované. Hlava vytlačená na plátne môže súvisieť s viac menej podobne vyzerajúcou tvárou na Marse. Plátno sa v iných jazykoch nazýva Sidonie, Sidon, Sindon. Toto je len malý náznak. Nechcem ešte otvárať Pandorínu skrinku, ale poviem, že anomálie Mars, Sidonia a téma Grál, Archa, Plášť, Rybár sa spájajú prekvapivo priamym a elegantným spôsobom. Ale predtým, ako sa do toho pustíme, pozrieme sa na vtipný obrázok Face on Mars alebo Lama on Mars, o ktorom sme hovorili v prvom videu. Pripomeňme si, že tento obraz bol zaplatený do zjavného sprísahania hry Odysei okolo súčasnej situácie Sidónie. To, čo som predtým nespomenula, bola potenciálna narážka z falšovaného obrázku na niečo, čo sa nazýva Baphomet. Keď som prvýkrát uvidela obrázok, javila som zvláštny, jemne vložený tvar. Zdalo sa mi, že uši lamy a tieň zvieracej hlavy spolu tvoria symetrickú a trochu zlovesnú konfiguráciu. Tvar sa veľmi podobal tvaru Baphometa, démonického stvorenia. Baphomet je často predstavovaný ako stelesnenie pentagramu a preto si ho ľudia prirodzene zvyčajne spájajú so satanizmom. Bola tu malá stopa, ktorá mi naznačovala, že to nie je len produkt náhody. Napríklad pentagram je geometricky neoddeliteľný od posvetej matematickej hodnoty, nazývanej Phi, známej tiež ako zlatý pomer 1:1, 618, ktorá bola tiež nájdená, zakódovaná v geometrickom posolstve Sidónie. Teraz sa však asociácia Baphomet ukazuje ako zmysluplnejší kúsok skladačky vo vyvíjajúcom sa kontexte, pretože Baphomet sa často nepovažuje za analógiu nikoho iného ako turínskeho plátna. Rovnako ako plátno, aj hlava Baphometa bola údajne uctívaná templárskymi rytiermi, ako je napísané v Svätej krvi, Svetom grále. Niekoľko rytierov, ktorí boli vypočutí inkvizíciou, sa napríklad odvolávalo na niečo, čo nazývali Baphomet. Príliš veľa a na príliš veľa rôznych miestach na to, aby bol Baphomet vynálezom jedného jednotlivca alebo dokonca jedného predpisu. Zdalo by sa, že Baphomet bol považovaný s úctou a možno rovnajúco sa modlárstvu. V každom prípade sme našli nespochybniteľný dôkaz o obvinení z tajných obradov zahŕňajúcich hlavu nejakého druhu. Existencia takejto hlavy sa skutočne ukázala ako jedna z dominantných tém predchádzajúcich záznamami o inkvizícii. Hlava môže súvisieť aj so slávnym turínskym plátnom, ktoré, ako sa zdá, bolo v držbe templárov medzi rokmi 1204 a 1307 a ktorá, keby bola zložená, vyzerala by len ako hlava. Vidí si, že Baphomet rovnako ako plátno majú svoj význam, špecificky ako hlava. A to posilňuje koherentné posolstvo obrazu lamy na Marse,
pretože je to hlava zvieraťa, ktorá vytvárala narážku na Baphometa. A jej poloha blízko tváre Marsu, tiež hlavy, sa zdá byť jediným spôsobom, ako nám povedať, že túto marťanskú hlavu je potrebné považovať za formu Baphometa alebo plátna. Stojí za zmienku, že výskumníci si všimli efekt odrezanej hlavy, rubáša a vďaka čomu je hlava zdánlivo oddelená od zvyšku tela. A tiež sa poukázalo na to, že hlava plátna je proporčne príliš malá pre telo. To nám pripomína veľkú sfingu v Gíze, ktorá má príliš malú hlavu na svoje telo. Toto potenciálne spojenie so sfinkou sa stáva zmysluplnejším, keď vezmeme do úvahy zvláštne naliehavé spojenie medzi monumentom a Marsom. Názov Káhira, hlavné mesto Egypta, ktoré sa nachádza v blízkosti Gízy, je odvodený od názvu Al-Káhira, ktorý označuje Mars, hoci doslovnejšie znamená víťazný. Staroveky Egypťania nazývali Mars Horusom horizonu alebo Horakty, čo bolo rovnaké meno, aké dostala veľká sfinga. Mars sa tiež nazýval Červený Horus, Hostš, a sfinga bola dlho natretá červenou farbou. Tak ako veľká sfinga krížencom človeka a leva, Mars je v starovekých hinduistických mýtoch Narsimba, človek, lev. Pojem pyramída pochádza z gréckeho pyr, čo znamená oheň, alebo Mars, ohnivá planéta, a v gréčtine sa často označuje ako Pyroes. Ešte prekvapivejšie je, že existuje objav, potvrdenie Richarda Hoglanda, že tvár na Marse má dvojitú povahu podobnú sfinge. Jedna strana predstavuje hlavu leva a druhá strana predstavuje hlavu hominida. Z toho vyplýva, že hlava Sidónie môže byť len hlavou Sidónie. Môže to byť hlava Rubáša. V rozšírení možno tiež odvodiť, že hlava Sidónie je formou svätého grálu. Grál, alter ego plátna, a naopak obsahuje početné vrstvy symboliky, ktoré nie sú viditeľné na povrchu. Povesť o existencii posvätnej relikvie spojenej s Ježišovou smrťou, vzťahujúca sa na grál aj plátno, naznačuje určitú formu pokračovania židovského kráľa. Povaha pokračovania je v skutočnosti zakódovaná v pôvodnom termíne pre grál, sangrál, keďže sa dá preložiť aj ako kráľovská krv. Inými slovami, ako ho prvýkrát spopularizoval svätý grál svätej krvi, grál, plášť môže v skutočnosti predstavať mesiášskú pokrovnú líniu, pochádzajúcu z Ježiša. Hoci samotný Ježiš môže byť reprezentáciou niečoho iného. Pokrovná línia Ježiša? No ten nebol ani ženatý, môžete namietať. Samozrejme Ježiš nebol sexuálne aktívny, teda podľa falošnej mesiášskej tradície, propagovanej cirkvou. Pravda, Biblia nehovorí nič o tom, že by Ježiš mal syna alebo manželku, ale je tiež pravda, že Biblia nehovorí nič, že by túto možnosť vylúčovalo. Téma Ježišovho rodinného stavu je niečo, čo v evaníliách neexistuje a nemusí to nevyhnutne naznačovať Ježišov celibát. Je veľmi nepravdepodobné, že Ježiš nebol ženatý pred začiatkom svojho verejného účinkovania. Ak by trval na celibáte, vyvolalo by to rozruch, reakciu, ktorá by zanechala nejakú stopu. Nedostatok zmienky o Ježišovom manželstve v evaníliách je teda silným argumentom nie proti, ale pre hypotézu manželstva, pretože akékoľvek praktizovanie alebo presadzovanie dobrovoľného celibátu v židovskom kontexte tej doby bolo také neprirodzené, že by priťahovalo veľa pozorností a komentárov. Kto však mohol byť Ježišovou manželkou? Pravdepodobnou odpoveďou je Mária Magdaléna, záhadná žena, ktorá je v biblických spisoch zobrazená ako Ježišova blízka spoločníčka. Je tiež jedinou ženou menovanou vo všetkých 4 evaníliách okrem Panny Márie. Dalo by sa aspoň bezpečne povedať, že ak by bol Ježiš skutočne ženatý, Mária Magdaléna by najprirodzenejšie zastávala úlohu jeho manželky. Bolo navrhnuté, že svadobná hostina v Káne opísaná v Novom zákone môže byť svadbou Ježiša a Márie Magdalény. V skutočnosti bez vedomia väčšiny dnešných kresťanov myšlienka, že Ježiš má dôverný vzťah s Máriou Magdalénou, nie je v skutočnosti ničím novým, ale myšlienka, ktorá bola dosť rozšírená už v prvých dňoch kresťanstva. Keď je toto zobrazenie dnes akceptované prakticky ako fakt, v skutočnosti je to len oficiálna interpretácia. Nový zákon v skutočnosti nikdy neuvádza, že bola prostitútkou.
Okrem toho výraz prostitútka by sa vzťahoval na posvätné ženy z chrámu bohyne, ktoré vykonávali rituálne praktiky, pripomínajúce pomáždanie Ježiša, Máriou z Betánie opísanej v evanieliách. V dávnych dobách bolo pomazanie kráľa rituálom, v gréčtine nazývaným posvätné manželstvo, vykonávaným kráľovskou nevestou. A čo viac, silná paralela, ktorá sa často uvádzala medzi Ježišom a Osirisom, staroegyptským bohom mŕtvych, posilňuje túto myšlienku, že Ježiš a Magdaléna sú v intímnom vzťahu, pretože Osirisová manželka Isis je považovaná za identifikovateľnú s Máriou Magdalénou. Podľa mytológie Osirisa zavraždil jeho brat Set a potom ho Isis, tedy ešte bezdetná, zázračne priviedla späť k životu, aby mohla prijať Osirisovo semeno a porodiť Hóra. Aplikovaním tohto prvku na Ježišovu smrť a zmŕtvychstanie je veľmi prirodzené, že Mária Magdaléna hrá úlohu Isis. Magdaléna skutočne nie je prominentnou postavou v epizódach ukrižovania a následného skriesenia. Je dokonca zaznamenaná ako úplne prvá, ktorá bola svedkom skrieseného Ježiša. To teda silne naznačuje, že Mária Magdaléna nasledovala v stopách Isis, bol oplodnený Ježišom približne v čase ukrižovania. Vidíme tu potenciálnu motiváciu za paranoidným nepriateľstvom cirkvi voči gnostikom a Magdaléne alebo žene vo všeobecnosti. Môže tu súvisieť s hrozbou, ktorú by kráľovská krv, to je Ježišovi potomkovia, predstavovali pre autoritu cirkvi. Je to preto, že na to, aby cirkev mohla mať moc nad masami, musí byť Ježiš tak božský, ako je len možné, a musí odísť z pozemskej sféry, aby sa mohol postaviť medzi ľudí a božské, čím sa cirkvi umožní predstierať, že hovorí pre nebeskú vrchnosť. Už len samotná existencia Ježišových potomkov by túto iluzórnu cirkevnú moc značne podkopala. Cirkev, ako jej história jasne ukazuje, chce moc viac ako pravdu. A tak sa zrejme zo všetkých síl snažila utajiť existenciu kráľovskej krvi pred širokou verejnosťou, napríklad prostredníctvom notoricky známej inkvizície. Najprv si všimnite, že Ježiš aj Mars sú spájani s Horom, synom Osirisa a Isis. Červená planéta, ako som hovorila, bola v starom Egypte nazývaná červený Horus. Horus je stelesnením kráľovskej krvi, pochádzajúcej zo spojenia Osiris, alebo teda Ježiš a Isis, alebo Magdaléna, vďaka čomu je Mars analogicky s Grálom. Na druhej strane rovnice Ježiš Horus sa zdá byť paradoxná, keďže Ježiša už prirovnávali k Osirisovi, Horovmu otcovi. To však nemusí byť nevyhnutne nezhodné, ak sa na Ježiša pozeráme ako predstaviteľa samotnej pokrvnej línie. Dokonca ani v starovekom Egypte nebol rozdiel medzi Horom a Osirisom taký jasný, a tak sa faraón živý Horus po smrti považoval za Osirisa a podobne. Podľa predchádzajúceho scenára sa narodenie Ježišovho dieťaťa zhoduje s Ježišovou smrťou, ako by chcel nakresliť skôr prechod typu skriesenie, znovurodenie. Rovnaký druh prekrývania sa pozoruje pre Máriu Magdalénu a pannu Máriu. Obe sa napríklad považujú za analogické k Isis. Vnímaná prostitútka a panna, hoci sú zdanlivo na opačných koncoch spektra, sú v skutočnosti dve strany tej istej mince. Archa, grál, je symbolom panny múdrosti a Isis bola smilnicou a pannou zároveň. Zdá sa, že panna Mária bola tiež niekedy používaná ako kódový odkaz na Máriu Magdalénu, ktorá je pre cirkev kontroverznou podstavou. Základným dôsledkom, ktorý tu platí, je, že Mars Horus je spojený s tradíciou grálu, ktorá zahrnie Ježiša a Máriu. Túto predstavu utvrdzuje skutočnosť, že podľa gréckej tradície bola Sfinga, alter ego Hóra Marsa, zmesou levovho tela a hlavy panny, alebo inak povedané Sfinga je kombináciou Horusa a Isis, alebo Ježiša a panny. Všimnite si, že samotný Ježiš, podobne ako Hór, je jednoznačne levovská postava o tom, že bol priamym kráľovským potomkom kráľa Dávida, kráľa levov. Dávidovský kmeňovým symbolom bol lev. Sfinga a Mars teda predstavujú posvätné spojenie Ježiša a Márie, alebo Osirisa a Isis. Inými slovami, Sfinga, Mars je grál, krvavé kráľovské plátno. Okrem toho vo svete našej predchádzajúcej diskusie marťanský náprotivok Rubáša, to je tvár na Marse, by sa stal monumentálnym stelesnením spojením Ježiša a Márie. Levý prvok nachádzajúci sa na tvári je v súlade s aspektom levieho kráľa,
Spojenia grálu a pentagram alebo Baphomet už spojený s tvárou rezonuje s aspektom Márie, keďže pentagram sa tradične spája s komplexom Isis, Magdaléna, Venuša. To je však po prvýkrát odhalený nový objav. Tým sa začne proces, ktorým sa celá oblasť vyšetrovania Sidónie dostane do úplne novej dimenzie a myslím si, že veľa výskumníkov nebude schopný držať krok s posunom a čoskoro sa ocitnú mimo hry. Nový obrázok tváre na Marse, ktorý urobil Mars Global Survivor, doteraz najjasnejšie ukazoval skalný útvar, ktorý len trochu pripomínal hlavu hominida. Po prečítaní analýzy Richarda Hoglanda na obrázku som však nútená súhlasiť s jeho názorom, že pamätník je na poli človek a na poli levu. Zdalo sa to vzrušujúca, rozhodla som sa urobiť zrkadlové obrazy a zistila som, že to nie je hlava leva. Bolo to telo. Človeka s rukami, ktorému chýbala hlava a nohy. Bolo vykreslené so zjavnými bradavkami, pupkom a rukami zovretými v oblasti genitálií. Čo ďalej upútalo moju pozornosť, boli zdánlivo zvýraznené prsia a nafúknuté brucho. A nevyhnutne ma napadlo, je to zobrazenie tehotnej ženy? A potom mi to došlo. Toto bolo telo panny a bolo tehotné s Horusom, s Ježišom. Inými slovami, tvár na Marse vytvára hlavu leva a tehotné telo panny, to je zrkadlový obraz Sfingy, ktorá má tradične hlavu panny a telo leva. Skutočnosť, že Baphomet to je splátno, a teda aj tvár je údajne androgíny, tiež dokonale zapadá do tohto spojenia leva a panny. A to prináša ďalší problém. Panenský prvok pre plátno, grál, tvár, Sfinga a Baphomet sú všetko vyjadrením splynutím Ježíša Osirisa a Márie Isis alebo boha a bohyne. Plátno je zjavne ďalším prejavom toho istého konceptu. Ako sme videli, treba z toho vyvodiť, že vytlačený obraz Ježíša by mal obsahovať aj odkaz na ženský náprotivok. Prvé vidíme, že poloha ruky osoby s plátnom, ktorá pokrýva oblasť genitálie, odráža zjavnú konfiguráciu zobrazenia panny v Sidónii. A okrem tohto aktu skrývania pohlavia si všimnite, že telo osoby je v skutočnosti celkom ženské. Zdá sa, že to ešte nikto nezachytil, že by to mohlo byť ženské telo s jemnými rukami, zdanlivo širokými bokmi a zvýraznenými prsiami. Prekvapivým dôsledkom je, že obraz Rubáša sa zdá byť zložený zo ženského tela a mužskej hlavy, rovnako marťanská plášť alebo tvár. Ako by nestačilo, v turínskom plátne máme aj teóriu, že hlava plátna je v skutočnosti hlavou Leonarda da Vinciho. A všimnite si, že pri mene Leonardo možno povedať, že osoba s plátnom má hlavu leva. Rovnako ako marťanské plátno. Túto myšlienku ešte viac podporuje skutočnosť, ktorú som už spomenula, že Leonardo, niekedy považovaný za strážcu grálu, má zvláštne spojenie s Jánom Krstiteľom, predchodcom Ježiša, ktorý bol zbavený hlavy. Teda spojenie oddelená hlava. Jedinou zachovanou sochou, na ktorej sa podielal Leonardo, je socha Jána Krstiteľa Baptisériu vo Florencii. A posledný Leonardov obraz bol Ján Krstiteľ, ktorý ho zobrazuje s rovnakým poloúsmevom ako Monu Lízu a ukazuje ukazovákom pravej ruky priamo nahor. To je v Leonardovom diele znak, ktorý sa vždy spája s Jánom. Pri klane troch kráľov stojí človek pri vyvýšených koreňoch rohovníka, Jánovho stromu, symbolu posvätnej krvi a robí toto gesto. Učeník, ktorého tvár je blízko Ježišovi v poslednej večeri, tiež od Leonarda, tiež robí toto gesto. A všetky tieto gestá hovoria pamätaj na Jána. Zhodou okolností je dnes plátno uložené v turínskej katedrále svätého Jána Krstiteľa. A prečo teda Ján Krstiteľ? Čo je na ňom také zvláštne? Ako sa ukázalo, Jána spolu s Máriou Magdalénou väčšina gnostikov uctievala niekedy ako pravého Mesiáša, ktorého si uzurpoval Ježiš. A naopak cirkev sa počas celej svojej histórie zo všetkých síl snažila marginalizovať Jána aj Magdalénu. Kľúčový kúsok koncovej skladačky, ktorú inicioval mimozemský glíf, je o Sidónii, Marse a o tom, ako súvisí s prichádzajúcim Antikristom. Ján Krstiteľ, rovnako ako Magdaléna, v podstate predstavujú utláčanú pravdu. Keď je spoločenský systém závislý na potláčaní nejakej pravdy, vytvára to matrixe reality budovanie tlaku, ktorý sa čoraz viac stáva hrozbou pre zabudujúci svet. Čím dlhšie je pravda potláčaná a čím je spoločnosť závislejšia od nedbanlivosti, tým je situácia nebezpečnejšia. Pravda sa stáva týkajúco časovanou bombou, čakajúcou na čas zjavenia.
Vedľajším účinkom toho bude apokalypsa. Touto potlačenou pravdou by v kontexte našej diskusie mohla byť Sidónia. Hyperdimenzionálna realita, technológia, gnostizmus. Je ľahké vidieť, ako by odhalenia a umelosti Sidónie a hyperdimenzionálnej realite, ekonomiku a náboženskú teológiu. Ale to, čo predstavuje gnostický komplex, je temnejšie a čašie preniknuteľné, pretože história aj potlačenia je taká rozsiahla a spletitá. V každom prípade je určite koherentné, že pád cirkvi aspekt rozsiahlejšej témy pádu Babylonu je neodniteľnou súčasťou konečnej hry. Keď časovaná bomba pravdy klesne na nulu, gnostická potlačená stránka náboženských dejín stelesnená Máriou a Jánom vystúpi zo zeme a spôsobí veľký zmetok. A toto možno považovať za apokalyptický čas Antikrista, v ktorom je prorokované, že príde tesne pred návratom Krista. A čo je najvhodnejšie, evanjelie nám hovoria, že to bol Ján Krstiteľ, ktorý prišiel tesne pred Ježišom, aby pripravil cestu. Ako teraz naznačujú všetky znamenia, je čas, aby pravda postala a pravda často bolí, popieranie alebo pravda, čo si ľudstvo vyberie. Keď som sa vrátila k mimozemskému znameniu, objavila som ďalšiu potenciálnu správu, jemne zakódovanú v jeho klamlivo povrchovom dizajne. Bol to pojem pentagramu, ktorý je teraz prepojený ku glyfu, čo mi umožnilo vidieť narážku na phi, alebo zlatý pomer, čo je hodnota neoddeliteľná od päťuholníkovej a Sidónie geometrie. V matematike je znázornené symbolom kruhom rozpoleným s vyslou čiarou. Ako sa ukázalo, je to presne to, čo vidíme na glyfe, kruh alebo disk rozpolený s vyslou čiarou obdĺžnikového rámu. Že to nie je náhoda, efektívne dokazuje skutočnosť, že jedno z čísel phi 0,618 vynásobné počtom dní v roku 365 nám dáva 225 dní. To je presné trvanie obehu Venuše okolo Slnka a Venuša sa tradične označuje pentagramom. Navyše počítaním 225 dní od 1. januára sa dostávame približne k 15. augustu. To je samotnému dátumu objavenie sa mimozemských glyfov v obilí. 15. august je tiež sviatkom na nebovzatia Panny Márie, po ktorom o deň neskôr nasleduje sviatok Mandiliónu, alter ega plátna. Čo ešte viac vyššie význam zapojenia phi do cudzej správy, je spojenie phi s geometrickou konfiguráciou, známou ako vesica piscis, ktorá sa skladá z dvoch prekrývajúcich sa rovnakých kruhov. Stred každého z nich je umiestnený na obvode druhého kruhu. Táto formácia je uctívaná od staroveku a patrí do oblasti posvetnej geometrie, aspoň čiastočne vďaka jej schopnosti vytvárať phi. Vesica piscis tradične znamená rovnako ako pentagram, Baphomet, zjednotenie neba a zeme. Je to, ak použijeme inú terminológiu, symbol hviezdnej brány. Netreba dodávať, že to priamo súvisí s rovnakou témou, odvodenou predtým z mimozemského glyfu. To je z hyperdimenzionálnej fyziky, o ktorej sa tiež predpokladá, že je konečným posolstvom Sidónie. Je pozoruhodné, že zistujeme, že vesica piscis je dlho považovaná za reprezentáciu Ježiša Krista a rovnako ako sme zistili, že posolstvo mimozemskej plodiny v obilí obsahuje kódovaný odkaz na mesiášskú tradíciu. Geometria je veľkou súčasťou mimozemského posolstva a ďalšia posvetná číselná hodnota spojená s vesica piscis. Et in Arcadia ego, alebo obraz The Shepherds of Arcadia, je tiež známy ako Et in Arcadia ego 2 od slávneho neoklasického maliara zo 17. storočia Nicolasa Poussin'a. Akoby tí, ktorí poznajú záhadu Reims de Château v južnom Francúzsku, a áno, je to opäť Francúzsko, ktorú spopularizovala svätá krv, svätý Grál 80. rokov, nepochybne vedeli, že pastieri z Arkádie sú hlavným dielom skladačky Grálu. Existujú totiž dôkazy, že Poussin do obrazu zakodoval skryté posolstvá, ktoré sa týkajú tajných gnostických vedomostí. Vedomosti o veľkom tajomstve, ktoré stelesňuje Grál, alebo archa. Naznačuje to už záhadná fráza. Viete sa na dohorobky na obraze. Et in Arcadia ego, doslova a v Arkádii. Pojem Arkádia je chápaný ako anagram pre Arkadei, ktoré znamená Božia archa, to je archa zmluvy a teda aj Grál.
O vhodnosti malby pre našu diskusiu silne svedčia skutočnosť, že geometria podkladu tohto Pusinoho majstrovského diela je 5-uholníková. Hovorí, že 5-uholníky a pentagramy a ich uhly, z ktorých pozostávajú, sú veľmi zainteresované. Ďalej si všimnite, že tajomná pastierka na obraze vyzerá, ako by mohla byť tehotná. Čím by bol počet osôb na obraze 5, čo je práve počet zdôraznený 5-uholníkovou geometriou. Za predpokladu, že ide o Ježišov hrob, dal by sa ľahko usúdiť, že tou ženou nie je nikto iný, ako Mária Magdaléna tehotná s mŕtvým Ježišovým dieťaťom. Rovnako aj Sisino tehotenstvo prebehlo v súvislosti so smrťou jej manžela Osirisa. Skutočnosť, že stred vloženého pentagramu presne ukazuje hlavu pastierky, posilňuje túto interpretáciu, keďže pentagram tradične symbolizuje komplex Magdaléna, Venúša a Isis. A je dôležité zdôrazniť, že podľa legendy Mária Magdaléna skutočne odišla do južného Francúzska niekedy po Ježišovom ukrižovaní. Scéna zobrazená na obraze je považovaná za južné Francúzsko, blízko Rennes-Château. Náznaky teda jasne naznačujú, že existuje veľká šanca, že maľba interaguje s mimozemským glyfom. A keď som skontrolovala rozmery The Shepherds of Arcadia, bola som prekvapená. Pomer výšky a šírky obrazu bol prakticky identický s pomerom tej škatule, ktorej bol aj mimozemšťan v obilí. V skutočnosti je toho oveľa viac. Zatiaľ sme poškriabali len povrch. Ďalšie znamenie, ktorá som našla v Shepherds of Arcadia. Sú tam ďalšie veľmi temné veci a omylom prídu usmrtiť spravodlivého na verejnosti a v strede zhasnuté. A v tom mieste vznikne taký veľký mor, že sudcovia budú nútení utiecť, ak si pamätáte na Nostradaama. Takže priatelia, vám všetkým ďakujem za vypočutie tohto videa. Dajte mi v komentároch pod videom vedieť, čo si myslíte o ďalšom diele a informáciách. Všetky komentáre, ako viete, si vždy rada prečítam, aj spolu diskutujeme. Chcela by som vás poprosiť aj o like a zdieľanie videa, ak sa vám páčilo. Ak chcete tento kanál podporiť, tak sa samozrejme, ako vždy, môžete pridať k našej rastúcej komunite na Hero cez link, ktorý je uvedený v popisku pod videom. Nájdete tam väčšie množstvo zaujímavých videí, ktoré neuverejňujem na YouTube. No a tým, ktorí ma podporili, tak srdečne samozrejme, ako vždy, ďakujem a ich mená sa práve zobrazujú na obrazovke. V infoboxe pod videom máte aj link na môj telegramový kanál.